Dobrý deň, vítam vás v mojom prvom diele pasti na online servery a iné blbosti. Čiže dneska si postavíme dielo. Na dielo budeme potrebovať jednu pačku, redstone, repeater, TNT a nejaký blok. Čiže dáme si jednu kocku a dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu robíme isté na druhej strane a ešte som jednu vec zabudol. Budeme ešte potrebovať stone slab alebo nejaký slab a vedro vody. Čiže Čiže dáme na koniec stone slab. Tu nasypeme vodu. Musí to tiec dole. Potiahneme redstone stade. Posledné vynecháme. Tuto robíme takto. Dáme pačku. Tuto potiahneme redstone. Tady dáme repeatery. Minimálne 3. Nastavíme ako chcete prodlevu na ten kanón. A teraz potiahneme redstone. Môžete si to všelijako skryť. Tu. A teraz stačí podať TNT tady. Vidíte? Tu. A dielo nám funguje. Čiže, pozrite sa. Názorná ukážka. A toto je celé dielo. Dobrý. A ešte prosím lajky, odbery a palec nahoru.